Obraz dobrého pastiera je dôležitý. Pre veriacich, aby vedeli, kto má právo viesť ich. Ten, ktorý to robí pre Krista. A aj pre duchovných pastierov, aby sa im neustále pripomínalo, že jediný akceptovateľný dôvod, pre ktorý môžu byť duchovnými pastiermi, je Kristus. Teraz by som sa rád venoval nám kňazom. Ježiš hovorí: Ja som brána k ovciam. Toto vyjadrenie je alfou a omegou duchovného spravovania kňazského a prorockého úradu. V krátkosti to znamená to, že človek sa rozhoduje pre duchovný stav na základe Kristovho pozvania. Hovoríme tomu povolanie. Vstupovať do kňazstva či rehole len na základe niečích odporúčaní alebo pre romantické predstavy o tomto spôsobe života je stavanie na piesku. Najbližší dážď odplaví toto odhodlanie za pár minút. Hlavný cieľ jeho konania je práca na spáse duši. Aj keby tento motív nebol na začiatku kňazskej formácie dominantný, je nutné, aby sa ním postupne stal. Byť kňazom pre istotu povolania, pre pohodlný život, pre vidinu kariérneho postupu či iné zištné dôvody je zničujúce pre kňaza, rovnako aj pre jeho veriacich. Niečo podobné platí aj pre tých, ktorí hlavný zmysel duchovného povolania vidia v realizovaní svojich manažerských, stavebných či finančných ambícií. To všetko môže byť súčasťou duchovného povolania, ale nie ako cieľ, len ako podporný prostriedok. Ťažiskom je vedenie a príklad v rešpektovaní prirodzeného a Božieho zákona. A používa k tomu prostriedky, ktoré sú od Krista. Jeho sviatosti, jeho učenie a jeho moc. V tom všetkom je duchovná osoba len sprostredkovateľom. Pri krste kňaz leje vodu a hovorí: Ja ťa krstím. Ale dedičný hriech zmýva Kristus. Pri sviatosti zmierenia hovorí kňaz: A ja ťa rozhrešujem, ale odpúšťa Kristus. A tak by sme mohli pokračovať pri všetkých sviatostiach. Kňaz ako dobrý pastier učí veriacich Kristovú náuku. Jeho cieľom nie je špekulovať, ako by sa cirkevné učenie malo zmeniť. Ani nemá vnášať do pastorácie aktuálne spoločenské, ideologické a kultúrne výstrelky. Kňaz má byť zárukou toho, že sa hlása Kristova náuka. Keby sa stalo, že s ňou nie je stotožnený, nech radšej odíde. Nie je dobre sa tváriť, že som Kristovým služobníkom a pritom pracovať pre niekoho iného. Rešpektovanie týchto zásad je pre kňaza zárukou, že o ňom bude platiť to biblické. Sme neužitoční sluhovia, urobili sme, čo sme boli povinní urobiť.